Dneska si pozrieme niečo sepr. Čo poviete? Zaregistruj sa teraz a získaj free bety za 20 eur a k tomu 200 free spinov. Fortuna praje tým, ktorí chcú víťaziť. Stlačený, 2 vdychy. Ty keď začneš robiť prvá pomoc, ty už to vidíš všade. I na niektoré situácie v živote ty kúkaš inač. Lebo odraz na mláke ešte neprezrádza jej hĺbku. Uvediem príklad. To Juraj Kemka. Ale keď robíš prvá pomoc, ty vidíš aj niečo iné. To není len Kemka. Tam už hypoglykemka. Hypoglykemia, čiže pokles hladiny cukru v krvi, spôsobuje u ľudí chorých na diabetes, čiže cukrovkári, zmeny správania. On môže byť slabý, dezorientovaný, agresívny, roztržitý, vyzerá ako opitý alebo vyfetovaný i môže vykrikovať nezmysly. Ja som Zeus z Olympu. Čo tu vyprávaš, ty mra... Takže ľudia, keď niekoho takéhoto budete vidieť, není to len alkohol, môže to byť aj hypoglykemia, alebo jak sa to volá, neviem. Veď ty skús tancovať ako tanečník. Alebo ani nezbadáš. Prečo sa toto deje? Ľudský mozog potrebuje 2 základné pochuťky. Kyslík i cukor. I keď toto nemá, bojuje ako o život. I diabetik nemá dobrá regulácia cukru v krvi, i cukor klesá, i tam ho nebezpečie, keď klesne až moc. On pada do komy a už neprebere. To nebezpečné. Koma, bezvedomie. I ty znáš bezvedomie, to je život ohrozujúci stav. Ty musíš riešiť. Kako? Ty musíš zdvihnúť hladina cukru. Podáš niečo sladké. Napríklad ovocný džús, sladený nápoj, kus čokolády, alebo cukor, med. I hlavne sa musí najesť. Lebo toto môže stať tedy, keď sa diabetik zabudne najesť, alebo keď je už diabetik, ktorý si pícha inzulín, pichne si inzulín i zabudne sa najesť. To dobro. Ale čo ty budeš delať, keď tam už bezvedomie? Keď tam už bezvedomie, to vážny stav. Ty nezabudni. Diabetik, keď padne do hypoglykemická koma, sám neprebere. On musí dostať do žily glukóza. Ty musíš volať 155. On bezvedomie dýcha, dáš stabilizovaná poloha. Pozri video bezvedomie. I keď ty môžeš, i máš kocku cukru, podáš. Ale nie do úst, lebo on zabehne, zadusí, ale podáš medzi zuby a líco. Semo. Takto podáš. I tam ho pekne rozpustí a cez sliznice to ide do krvi. No to vystrajal. A čo som kričal? Ja som Zeus z Olympu. Ja som hral boha Dia. Si nehral Dia. Ty si Dia. Sa najedz. Takže ľudia, to bolo nejaké video. Čo si myslíte? Mali by sme pokračovať? Podľa mňa ešte si niečo môžeme pozrieť. Čo? Alebo niečo AI skválne. Dnešná doba ponúka deťom hračky všakovakého druhu. Obľúbenou hračkou sú aj magnety, magnetické stavebnice, vďaka ktorým deti rozvíjajú svoju tvorivosť a fantáziu. Ale detskej fantázii nič nebráni v tom vložiť si magnet do úst, akože to je cukrík alebo žuvačka, u starších detí obľúbená hra na piercing. Riziko prehltnutia magnetov spočíva v tom, že ak ich je prehltnutých viacero, dokážu sa v tráviacom trakte spojiť a môžu pritom zachytiť, doslova pricviknúť stenu tráviaceho traktu.
Keďže magnety sú mimoriadne silné, toto pricviknutie môže poškodiť stenu tráviacej sústavy. Dochádza k perforácii, krvácaniu, dokonca až k možnému vyliatiu obsahu do voľnej dutiny. Pricvaknutá stena tráviacej sústavy sa neprekrvuje, odumiera a už v priebehu niekoľkých minút sa môže zjaviť diera o veľkosti 1 mm. Krvácanie aj riziko septického stavu vyžadujú okamžitý lekársky zákrok. Aj v prípade prehltnutia len jedného magnetu vyhľadajte lekárskú pomoc. Totižto proces trávenia môže chemicky poškodiť povrch magnetu, čo má za následok toxický účinok. Už pri podozrení na prehltnutie magnetov okamžite vyhľadáte lekárskú pomoc alebo volajte tiesňovú linku 155. Do príchodu do zdravotníckeho zariadenia by dieťa nemalo nič jesť, piť, nevyvolávajte zvracanie ani nepodávajte lieky. Ak si myslíte, že takéto prípady sa nestávajú, toto sú reálne rentgenové snímky magnetov v detskom tráviacom trakte. Ľudia, toto bolo jedno video, pozeráme si ešte jedno. Poznáme ich všetci. Sú malé, milé, plné energie a užijeme si s nimi mnoho zábavy. Naše deti. Áno, ale toto isté sa dá povedať aj o batériách. Batérie sú všade okolo nás a uľahčujú nám život. Ale batérie vedia byť aj zdrojom veľkých problémov. Hlavne, ak vaše deti... Takže ľudia, bohužiaľ, no, a mama niečo. Keby ste chceli, tak dáme pokračovanie. Čauko.